Dneska si hrajem Steel Brainrot ako môj prvý let's play na mojom prvom videu, čo hrajem hry. Aj prvom totálne video. Si zahrajeme Steelko. A keď toto niekto pripojí, tak na tomto serveri ho vyplaším. Sa dali craftiť Los Bros. Ale ja na to nemám podstatné suroviny, lebo som sa práve rebirtol. Už mi treba iba žirafa Celestre na rebirth a pár biliónov a konečne bude mať tretie poschodie. A už tu bol nejaký typek, tak som ho musel vyplašiť. No a teraz ma hlavne zaujíma, či tu nepôjde nejaká godka. Nejakého goda alebo sekreta by sme potrebovali. Aj mytikov berem po rebirte, aby som si aspoň kus našetril. Mal som 5 miliónov, ale už som kus pošetril, ale som ich potom musel predať, lebo mi kradli kus jeden týpek, ktorý už kvôli nemu som si dal headbrain to, vtedy som tak cvičil, že teraz ja im kradnem extrémne. A ja teraz vám akože s fanúšikom kradnúť nebudem, iba tým, ktorí na mňa budú až veľmi zlí, že mi ukradnú niečo, čo budem mať v bejske. Inak nech kradnem, inak iba klasický let's play mám. A zamkýdam si bejsku, keby náhodou to išiel dobrý brainrot a typek mi ho ukradne hneď, ak mi vojde do bejsky. Ale inak nikdy nezatváram. Ako zatváram, keď mám brainrotov, ale parznú bejsku nikdy inak nezatváram. A momentálne sa snažím dať gold base, čo už sa k tomu celkom blížim, až na to, že mi ešte treba 58 brainrotov. Takže bro, tak to je ale že hrozné bro. To je už bro. GG no. Ale aspoň, že ju budem mať, keď sa budem snažiť. A GG by veľmi bolo, keby som mal nejaký secretov, aby mi ich kradol ten typek. Ale zatiaľ nemusím hovoriť GG, lebo to zatiaľ GG ani veľmi není. Ako GG to zatiaľ vôbec nie je. Taký kus GG, no, ale GG akože to, jaký to sú brainroti. Nemyslel som, že to veľmi není GG, je to veľmi, to nie je GG preto, lebo to nie je nejaký typek, ktorým by som sa pekne pohral, lebo keď sa to niekto pripojí, jak som hovoril, a bude to niekto, kto mi chce otravovať na video, tak pekne ho potrestám tým, že sa bude chcieť už odpojiť. Neviem sa koknúť, či si nemôžeme niečo vykraftiť, ale viem, že sa dá vykraftiť taký brainrot. Som ho tam videl, axolotla, bandita. Takže ešte 2 banditov. Joj, tu máme na to málo času. Ja ich tam rýchlo podávam, lebo ja extrémne chcem toho axolotla. A nemáme veľmi veľa času, takže 2 banditovia by tu mohli byť. Keď to nestihnem, tak ich predávam, lebo na čo mať bejské takých nubáckých brainrotov, keď mi ani nepomôžu. A pre istotu si budem zatvárať, aby mi nikto nezneužil crafting, keď budem craftiť. Takže teraz počakáme na tých bobritov. Jo, nechte som dal shop. Lorbo, fruto, drill, keby akurát teba tam trebalo, tak už tam jedného mám, no. Dúfam, že to nikto nepreruší, nepripojí a nepreruší mi crafting. Lebo ten crafting je taký rozkošný. A áno, som toho tu. Lebo ale na toho nemám podstatné ingrediencie. A los kapučína, na tých už vôbec nemám žiadne tralala. Ani kapučíny. Takže najľahšie čaká na bandita, ktorý nestíha. Má na to málo času. Takže nech si tu aj pohne. Znova 3 pitropy, to mi nezreba mi žiadnu 3 pitropy. Bobrito bandito, za 3 pitropy. Tak poď do bejsky, bandito, bobrito.
a aby som s teba využil crafting. Ešte potrebujem 2 kamoša. Počkám do baseka, alebo radšej aj tak to nikto nie je, takže pre istotu to i tak môžem zavrieť, ale ja to zavriem, len asi podľa mňa bolo lepšie tam skôr dať toho brainrota. Takže ideme ďalej čakať a našim dnešným cieľom je vykraftiť brainrota a získať aspoň nejakého mytika alebo proste nejakého dobrého brainrota. Netreba mytika práve. Hlavné je, aby to proste prišiel napríklad gold a secret a aby som proste mohol vydelať prachy a aby som aj mal do indexu, ale nie len preto, potrebujem aj goldov a potrebujem aj žirafa celestre na 10. rebirth. Presne tento tu. Ale tak mám na to ešte malo prachov, ale to pôjde rýchlejšie s godami a sekretami. A keby vy ste sa pripojili na tento private, aby ste mi podali nejakých brainrotov, bol by som veľmi vďačný. Lebo mne naozaj treba nejakých brainrotov na to, aby som si zarobil prachy. Ale nemusíte to robiť, ja iba chcem prachy, ale to len preto, aby som konečne mohol aspoň sa rebirtnúť na ten 10. rebirth. A zatiaľ tu ideme hrať Diško, prosím, choď preč. Ja to natáčam. Ja viem, že na to sa nevidno a neskôr. Ale dobre, prosím, zavri dvere, alebo ja sa pomáham. Prosím, veľmi pekne. Prosím, veľmi pekne, te prosím. Zavri ich. Prosím, Ríško, ja chcem natáčať. Ríško, prosím, pekne ťa veľmi. Ríško, pardon, ale nechcel som to takto robiť, len som nechtiac nerostrihol a nemáme tu brité bandita a brat ma to otravuje, ale že extrémne. A potom som zistil, že som celý čas natáčal, takže prepáčte. Ja som polovicu toho natáčal, ale jak vidíte je Galaxy Event, takže aspoň nemusím tu revať, aspoň kus šťastia, no. A už to skončilo, takže už nemôžem ani craftiť, takže super. Musíme vykraftiť niečo iné. A musíme vykraftiť a získať nejakého dobrého brainrota. Takže a rovno si môžeme otvoriť aj spin, takže to nie je veľmi zlé. A naozaj pripáčte za to, čo som robil, ale tu je čo? Toho si bohužiaľ nevykraftím, lebo sú tam nejaké brainroty, ktorých som v živote nemal. Toto tiež nie. Ani toto. Pardon. A Trenotrúzor 4000 tiež nevykraftím, lebo nemám Trenotrúzotky ani žirafa z celestre, to by mi tak trebalo. A yes! Takže prvý cieľ máme splnený. Aspoň jeden. A vykraftiť si môžeme čo z toho napríklad. Toto určite nie, aby to bude, ktorého som v živote nemal. Ale takže si asi budeme musieť počkať, alebo to aj nebudem už robiť. Ale naozaj ospravedlňujem sa za to, čo sa stalo. Oh my gosh! Galaxy, ešte to bude mať dobre do indexu. A yes, je Galaxy, tam sa mi hodí na prachy. Galaxy Event milujem a otvoríme si ešte ten spin, o ktorom som hovoril. No videjko. Že otvoríme tento krásny spin. Prosím, nech mi padne ten bizon. Joj, tak blízko pri tej alien slepke, ale padlo mi 10 miliónka. To naozaj je také lucky, že to chodia sami mytiky teraz. Takže
momentálne, čože to je v realite Lucky, ale že Lucky. Ja si teraz míňam všetky milióny. A tu, že proste, že chodia iba mytiky. Keby tak chodilo godinu, to už mám aspoň 4 godov. Momentálne môj index bol niekedy strašne dobrý. Momentálne gold secretov som mal celkom dosť. Aj godov. Gold, keď sa pozrite, tak gold som mal veľmi veľa vecí. Jaj. Gold som mal aj. Tak vrhneme sa rovno na tých. Tu. Mal som Coco Fanta, ale Fanta, Odin Din Din Duna, Gold. Mal som tu Padmad, jak sa volal, to je jedno, to je ťažké jeho meno. Mal som Karker, Karkor, Kur, Lavaka, Saturna, Saturnita, Gold, Dul, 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 Lastral, Delitas. A potom som nemal nič gold, ale normál som mal celkom, tiež asi neviem. Lostral, to som mal normál v Jupitere Bizone. Toto nedávno, Los Tung Tung Citos. Tipi Topi Taco, Tocanito Bananino, Odin Din Din Dun, Digro Ligre Frutoni, Tralala, Mateo, Giraffa, Celestre, Carlo, Fanto, Elefanto, Titi Sahur a tých ďalších už sa menovať nebudem, bo je fakt veľa. Galaxy som mal tiež celkom dobrých. Galaxy som mal tú Ketku, Matea, Espressonu, Signoru, Alessia. A ešte som mal aj, jak sa on volá? Krabo limonáda. Potom som mal Bison de Jupiter, čo mi padlo z toho kolotoča, raz. Lavaka Saturnita. A to som mal, ale bohužiaľ už nemám, som sa párkrát porebirtoval, popredával. A skončilo to nejak takto. A možno ani nesplníme to, že si niečo vykraftíme, ale splnili sme ten druhý cieľ, takže možno pokúsime, že zmeníme cieľ. Musíme jedného z tých beňatov dať do toho, ale ten jeden môže byť aj nejaký dobrý, musí byť. Bombardier, krokodil, takže napríklad vyskúšame tam dať najlepšieho, ktorého tam asi môžem, je Glorbo Frutodrilo, že toho tam musím dať. Takže Glorbo Frutodrilo potrebujeme momentálne. Sú 2 Galaxy Tripy Tropy za sebou, to je čo za náhodu. Možno by som na ďalšom diele vyskúšal tie také metódy na tých secretov a godov. Ale znamená by som si ich asi nemohol tak kúpiť, ale to... A by som ešte dal, že potom part 2, to by sme sa na public servery boli, aby sme vyskúšali kradnúť typkom. A vy by ste mohli do komentáru napísať, či ste tam hrali a či ste tam boli v tej chvíli. A či ste náhodou nevideli ma tam, jak som tam typkovi kradol, alebo presne vám. No a keď som vám ho nechtiac skradol, tak mi môžete napísať do chatu, že prestaň, to som ja. A hneď ako... Môžeme dať napríklad 2, lebo PPQ tam dám Galaxy napríklad. A potom tam ešte môžem dať toho Glorba. Alebo si tam môžeme dať aj niekoho iného. Nemusí tam byť práve Glorbo, ale môžeme tam dať aj napríklad, že toto bude ten hlavný cieľ. Hlavný cieľ bude PPQ, ktorého tam dáme. Momentálne by som bol šťastný, keby tu nejaký Brainrot God išiel. Takže momentálne už tam máme jedného Brainrota. A pretože to bol taký nulácky, tak tam ešte dáme aspoň toho vtáka žltého. Dúfam, že to bude niekde po páse, lebo ja by som ho potreboval. Takže 2 banany Dolfinity za sebou. Ideme si pozbierať ešte prášky. Ešte by som potreboval toho vtáka žltého, neviem, jak sa volá.
ale by som ho extrémne potreboval. A dúfam, že to teraz pôjde, lebo máme tu aj normálne, že tu máme Galaxy Event a včera, keď som hral na Galaxy Event, predstavte, že typkovi padol 2-krát lak a som sa ním hral 2-krát lak. Keby mne tak padlo na private, tak som už totálne, že wow, toto by nebolo normálne. Teraz som sa pohral. A prosím, nech to pôjde za tačík. Nemyslím to Froli toho žltého, jak sa volá ten Epic. Ja som sa už zľakol, že to je ono, to je znova Frula, Pinguino, bla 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 bla. Aj teraz som sa zľakol, to bol iba jak sa volal? Počakajte. Čo? Nie, trik, trak, bara, bum, jo, ja si tie mená milím a poznám tak veľa tých brenátoch, že ani neviem, jaký je jaký. Už som sa znova zľakol, tí goldi, ale tí redky už mi chýbajú iba gold, pipikorny a budem mať už všetky common a v toch rerok mi chýba už iba pipi, avokádo a budem mať všetkých tých. A v epikoch mi chýba sa horá taký. Mohol som to využiť v craftingu, že som si pokúpal nejakých blbojích a dal tam, ale znova to sa mi nejak nevydarilo. Nedal som žiadnych brinotoch do toho a prepáčte za to, čo som robil a hovoril som, že natáčam video bratovi a zamkol som sa. Tak lebo vyrobil nervy. Brbapatopím tam nejde náhodou do nejakého craftia, ako sa im pre istotu kúknúť, lebo to je epika. A tým by sme mohli ukončiť tým pádom to video a tak sa kúkneme. Patapím sa tam práve, že má dať, ale to už do iného, do lepšieho brienota. Takže to tam dáme pekne a ukončíme toto krásne video. Pre part 2 tu chcem odbery a lajky. A dajte aj novú funkciu hype a poviem, viem, že máte záujem o part 2. Aspoň 3 lajky, 2 lajky by sa tu hodili, keď už nie som až taký populárny youtuber. A náhodou tam nejde Patapím. Takže už ukončíme to video, ale nie. To je bikus, bombikus. Aha. To je to nie on. To je to bikus, bombikus. Aha. A nie je tam náhodou aj niečo iné. Patapím ma hneď idem predať. A potom idem ešte po toho ďalšieho. Už tam nie je nejaký ľahký. Ne, už tam nie sú takí, ktorý by som dal. Tedy sa vrhneme k tomu, potrebujem toho vtáka. Ale tu je bikus. Takže toho mi presne treba. A dokončíme videjko. Pre Frandov som otvoril. Práve, že nemôžem mať pre nich otvorené. Kdyby mi ukradali, hlavne Vinova som otvoril, to som neukázal na video. A ukradol mi bagera, ktorého som farmil, ale že v crafte ako dlho. Tak a ľudia, čaute, uvidíme sa v ďalšom parte. Keď dáte lajkočky, možno natočím, keď nedáte lajky, tak možno natočím nejakú reakciu ešte. Tak a zatiaľ sa s vami ľúčim a zatiaľ čau.